Zdravíme všetkých z Okazia kryptoplatformy. Technológia blockchain je dnes dominantnou témou na finančných trhoch. Veľké technologické spoločnosti ju masívne využívajú a aj laická verejnosť navnímala veľkú príležitosť pri nástupe krypta. Okazio je ideálna platforma pre tých, ktorí chcú bezpečne a jednoducho zaradiť kryptomeny medzi svoje investície. S Okaziom je vstup na kryptotrhy veľmi jednoduchý, je diverzifikovaný, je bezpečný a je proaktívny. My našim klientom nakupujeme tzv. Kryptomix. Je to veľmi efektívna forma investícií do kryptomien a zabezpečuje vám portfólio vášho krypta, čo je samozrejme nielen výnosné, ale aj bezpečné. Základom kryptomixu sú samozrejme Bitcoin a Ethereum ako dve najsilnejšie kryptomeny a k ním pridávame vždy ďalšie kryptomeny, ktoré zase so sebou nesú veľký potenciál zisku. Vstup do Okazia je veľmi jednoduchý a celý proces je overený. Vy ako klient sa zaregistrujete, pošlete si svoj vklad do Okazia, my za vás nakúpime kryptomeny, ktoré zostávajú vašim priamym vlastníctvom a uložíme ich bezpečne na trezore. V momente, keď vy požiadate o výber, sú vám vaše prostriedky vrátené na účet, z ktorého ste ich posielali. Prečo výhodné využiť službu Okazia? Je tam minimálny vstupný kapitál, už od 50 eur mesačne si dokážete sporiť do krypta. Zároveň je tam obrovský potenciál výnosu, kde kryptomeny vedia priniesť desiatky a stovky percent ročne svojim užívateľom. Máme expertný portfólio management, kde sa odborníci starajú o zloženie kryptomixu a vy si s tým nemusíte robiť žiadne starosti. Vaše prostriedky máte neustále k dispozícii. Aby ste si porovnali výkonnosť medzi inými prostriedkami na trhu a kryptomenami, tak ak by ste 100 eur mesačne investovali do kryptomixu pred pár rokmi a rovnakú sumu by ste investovali pred tými istými rokmi do akcií, tak sami vidíte, že ten výnos by bol neporovnateľne vyšší v kryptomenách. Produkty Okazio pre vás okrem kryptomixu je aj sporenie pre deti potomok, kde môžete zabezpečiť svojim deťom veľmi príjemnú finančnú budúcnosť. Ak ste firmou či podnikateľom, vieme pre vás zabezpečiť aj nákup krypta do firemného portfólia a vieme vám zabezpečiť aj firemný benefit pre vašich zamestnancov. Stačí nás osloviť a vieme sa dohodnúť. Potenciál krypta viete využiť v jednoduchých 3 krokoch. Stačí sa zaregistrovať, vložiť svoje peniaze a o všetko ostatné sa postaráme my. Vy si len užívate svoj výnos. Ak vás ponuka zaujala, nech sa páči, oslovte svojho poradcu alebo priamo nás na uvedenom maili a telefónnom čísle